10 rokov v živote firmy je viac ako v živote človeka. V dnešnom období, keď spoločnosti rovnako rýchlo ako vznikajú, tak aj zanikajú, to môže znamenať mladosť, stredný vek aj pokročilú starobu. Na trhu vydržia len najlepší, vydržať však nestačí. Dnešný svet praje silným a úspešným hráčom, takým ako je Amberg Engineering Slovakia. Vráťme sa späť o 10 rokov do minulosti, keď sa v roku 2003 pán Felix Amberg, vidiac potenciál slovenského trhu, rozhodol rozšíriť svoju skupinu firiem o ďalšiu spoločnosť. Pri jej vzniku stáli inžinier Martin Bakoš, PhD, a inžinierka Jana Šoltésová. Prvý významný projekt na seba nenechal dlho čakať. V roku 2003 sme spracovali projektovú dokumentáciu pre realizáciu stavby, časť statika pre stavbu Švan Kozmetik v priemyselnom areáli v Českom Krumlove. Dnes už úsmevne vyznieva skutočnosť, že pri zrode tvoril autopark spoločnosti len jediný Peugeot. V súčasnosti nám slúži 25 aut najrôznejších značiek. Ľudia sú prirodzene zvedaví. Ich túžbu po poznaní uspokojujú najmä cesty. Kde je cesta, tam je život. V roku 2004 sme sa rozhodli ísť do prvej zákazky stavebného dozoru. Získali sme geotechnický a stavebný dozor stavby D2 Lamačská cesta, Staré Grunty, tunel Sitina, ktorý bol skolaudovaný a otvorený v roku 2007. V roku 2005 sme mali dôvod na oslavu. Spoločnosť Amberg Engineering Slovakia sa zapojila do tendra na stavebný dozor viac ako 24-kilometrového úseku diaľnice D1 Mengusovce-Jánovce vrátane tunela Bôrik. Tender sa pre nás skončil víťazne a tak výstavba až do jej úspešného konca v decembri roku 2012 prebiehala pod stavebným dozorom našej spoločnosti. Voda spolu so zemou, ohňom a vetrom patrí medzi 4 prírodné elementy. Život bez vody nie je možný. Je dôležité, aby všetci obyvatelia Slovenska mali vodu vždy v primeranom množstve, optimálnej kvalite a na požadovanom mieste. Preto zásobovanie obyvateľstva pitnou vodou a odkanalizovanie jednotlivých regiónov Slovenska patrí medzi priority rezortu životného prostredia. Od roku 2006, kedy naša spoločnosť podpísala prvú zmluvu o dozorovaní vodohospodárskej stavby, patrí medzi lídrov v tejto oblasti. Aj vďaka nám sa romantické kadibúdky pomaly stávajú minulosťou. Počtom tunelov naša krajina asi nikdy nedobehne Švajčiarsko a ani nikdy nebude pripomínať Emmental. Tunely sa však stavajú a my sme pritom. V roku 2006 sme vypracovali dokumentáciu na stavebné povolenie pre 632-metrový tunel Šibeník, ktorý je súčasťou diaľnice D1 Jánovce-Jablonov. Po prvej kompletnej projekcii tunela sme sa pustili do prvého stavebného dozoru na železnici. Výhody železničnej dopravy sú nepopierateľné. Vysoká bezpečnosť, ekologickosť a kapacitné možnosti. Aby sa posilnila aj ďalšia potenciálna výhoda, a to je rýchlosť, bolo nutné pristúpiť k modernizácii trate na celom koridore Bratislava, Žilina, Košice. Našou prvou zákazkou bola modernizácia železničnej trate Trnava, Nové Mesto nad Váhom, úsek Piešťany. ...24. júna v roku 2007 si celá Bratislava vydýchla. Prvým dvojrúrovým tunelom na Slovensku prešli prvé autá. Dnes prejde tunelom Sitina za 24 hodín v priemere 60 000 vozidiel. Dopravné servisy v rádiách síce prestali varovať pred nekonečnými zápchami na Patrónke, avšak moderátori o prácu neprišli. Zamestnávať ich začali hlásenia o častých uzavretiach jediného cestného tunela v Bratislave. Rok 2009 sa do histórie spoločnosti zapísal zlatými písmenami. Dôvodom na otváranie šampanského bolo dosiahnutie najvyššieho hospodárskeho výsledku. O 1644 eur sme prekonali magický milión. Pokračovala aj naša práca na stále sa rýchlejšie rozrastajúcej D1. Aj keď priznajme, že tá rýchlosť je nielen podľa nás, ale aj podľa všetkých vodičov pomalšia, ako by sme si želali. Realizovali sme činnosť stavebného dozoru na úseku Jablonov-Studenec. V
Rok 2010 sa niesol v znamení projektovania. Vypracovali sme dokumentáciu na stavebné povolenie projektu D3 Čadca-Bukov Svrčinovec a zhotovili sme projektovú dokumentáciu pre územné rozhodnutie a dokumentáciu stavebného zámeru rozšírenia D1 na 6-pruhovú diaľnicu. Ubratie plynu na 110 km za hodinu na seba nenechalo dlho čakať. V roku 2011 celý svet ovládla kríza s prívlastkami ekonomická, hospodárska či finančná. Pre spoločnosť Amberg Engineering Slovakia všetko neznáme pojmy. V sídle spoločnosti bolo opäť počuť streľbu korkových zátok. Najvyššia tržba v histórii spoločnosti, viac ako 6 miliónov eur, bola skvelým dôvodom na oslavu. V čerstvej pamäti máme ešte našu prvú inžinierskú činnosť realizovanú minulý rok v súvislosti s výstavbou budovy Aircraft. Zhotovili sme dokumentácie na realizáciu stavby týkajúce sa obvodovej komunikácie pri letisku Ivánska-Senecká, ale aj expertízne posúdenie statiky stavby a jej možný vplyv na poruchy presklenej fasády. V lani sa tiež naša spoločnosť rozrástla o geodetickú zložku. Naše úspechy si všimli aj v redakcii časopisu Trend a tak sa spoločnosť Amberg Engineering Slovakia umiestnila na 3. mieste rebríčka najúspešnejších slovenských projekčných firiem. Počas 10-ročnej histórie má spoločnosť Amberg Engineering Slovakia na svojom konte 118 projektov. Okrem iného sme za toto obdobie spracovali 9 noriem, technických predpisov, technicko-kvalitatívnych podmienok a 3 rizikové analýzy tunelov Bôrik, Sitina a Branisko. Spoločnosť Amberg Engineering Slovakia tiež vykonala zameranie Aponiiho paláca a Starej radnice v Bratislave, Ministerstva financií, Radvanského kaštieľa v Banskej Bystrici a ďalších budov. V tomto roku sme prebrali stavby diaľnice D1 Jánovce-Jablonov, ktorú aj napriek tomu, že po nej neprešlo ani jedno osobné auto, pozná celé Slovensko. Sme presvedčení, že podobná tragédia, aká sa odohrala na moste v Kurimanoch, sa pod našim dozorom nikdy nezopakuje. S úspechom a zákazkami stúpal aj počet našich pracovníkov. Malý trojlístok sa od roku 2003 rozrástol na košatý strom dnes tvorený 55 zamestnancami. Či už ide o vedenie spoločnosti, administratívnych pracovníkov, stavebný dozor, projektantov, IT špecialistu alebo geodétov, všetci sa podieľajú na raste našej spoločnosti. Aj keď je našim hlavným sídlom stále Bratislava, pobočky a kancelárie sme si zriadili aj v Košiciach, Žiline, ale aj na stavbách vo Svite, Hornom Hričove, Beluši, Čadci, Hliníku nad Hronom, Spišskom podhradí, Považskej Bystrici, Ružomberku, Trenčíne, Níšku nad Popradom, Levoči, Chminianskej Novej Vsi a Liptovskom Mikuláši. Aby bola mapa nášho pôsobenia kompletná, musíme spomenúť aj ďalšie krajiny, kde vykonávame svoju činnosť: Česko, Rakúsko a Bulharsko. 10-ročné úspešné pôsobenie na slovenskom trhu dáva predpoklad, že zaujímavé projekty sa nebudú spoločnosti Amberg Engineering Slovakia vyhýbať ani v budúcnosti, ktorá je na Slovensku spojená s dobudovaním diaľnic a rýchlostných ciest, s modernizáciou železničných tratí, ale aj odkanalizovaním a dodávkou pitnej vody.